Vodíkové vlaky majú nulové emisie. Poháňa ich palivový článok, ktorý mení vodík a kyslík na elektrinu. Zatím jich je přes 70, jezdí v Německu a taky budou jezdit letos ve Francii, Itálii, Nizozemí a Velké Británii. No a ten, co vidíte za mnou, tak to je úplně první vyrobený vlak. Já jsem ho chtěl právě přivést na Slovensko a do České republiky, poněvadž mám na starosti Slovensko a Českou republiku za Alstom, aby ho tady lidi mohli vidět a taky si vyzkoušet. Nechtěli jsme jenom to předvíst a se odjet, ale chtěli jsme, aby se lidi svezli. Ten vlak je úžasný v tom, že má dojezd 1000 km bez natankování, s tím, že to vlastní tankování v doplnění vodíku trvá 15 až 20 minut, což je velmi, velmi krátká doba. Jezdí to rychlostí až 140 km za hodinu, což teda na Slovensku teď momentálně na regionálních tratích taková rychlost není, není ani v České republice, je to 80 maximálně, takže v naprosté pohodě může jet maximální možnou rychlostí, která je povolená. A aká je vízia vodíkového Slovenska? Podľa nás ambiciózna, ale reálna. A môžem povedať, že to ambiciózne ešte bude ambicióznejšie, lebo teraz tie ciele z Európskej únie sa zvyšujú a tie naozaj aj vlaky, s ktorými sme počítali, že by malo byť 53 na Slovensku, to je tých podobných jednotiek ako tu, ale zo Žosky, tak ich môže byť aj viacej. My len dúfame, že budeme mať tie možnosti aj obstarať takýto druh vozidiel na Slovensku a že tie problémy, ktoré sú v dnešnej dobe s tým spojené, tak vlastne budeme čím rýchlejšie odstraňovať a že sa dopracujeme k tým vlakom na tie krátke trate. Momentálne finalizujeme s prípravou akčného plánu, kde je navrhnutých 37 opatrení a aj financovanie. My počítame s rozpočtom dotáciách do roku 2030 zhruba 955 miliónov eur. Čiže rozložené na 8,5 roka, to je nejakých vyše 100 miliónov na rok, čo by malo zabezpečiť práve rozvoj, začiatočný rozvoj tejto novej technológie. Potrebné bude naštartovať výrobu čistého vodíka. Jeden z projektov sa pripravuje v Novákoch. Slovenské elektrárne pripravujú taký pilotný projekt v rámci odkalisk v Novákoch, čiže oni revitalizujú tie skládky, ktoré už teraz sú, nie sú využívané ako skládky a dá sa tam umiestniť veľká fotovoltaika, lebo sú to veľké priestory. Čiže 10 MW fotovoltaiky sa tam zmestí, k tomu 1 MW elektrolízera, ktorý vyrobí dostatočné množstvo zeleného vodíka práve pre tie vaše potreby začiatku vodíkovej dopravy. Ďalším krokom je infraštruktúra, čiže sieť čerpacích staníc. Tie by ideálne mala využívať ako železničná, tak aj autobusová doprava. Tá prievidza je perfektná na to, že sa tu dá umiestniť jedna čerpačka, čo obslúži obi dve. Prímestská autobusová doprava je v kompetencii samosprávneho kraja. Trenčiansky samosprávny kraj je aktívny vo viacerých projektoch, ktoré podporujú rôzne zelené aktivity. Nenadarmo sa hovorí, že alebo teda máme prívlastok Zelená župa, že podporujeme viaceré aktivity, ktorých cieľom je znižovanie CO2. Spolupracujeme s Národnou vodíkovou asociáciou, ktorá nás podporuje, ktorej sme sa stali členom a chceme naozaj nejakým spôsobom tú vodík používať reálne v tej oblasti, hlavne tej autobusovej dopravy, kde tie kompetencie máme. Aj mesto Prievidza sa chce v ekológii posunúť vpred. Ja si myslím, že určite sa tým bude mesto Prievidza zaoberať, pretože tá ekológia, ktorá tu v Prievidzi je v takom stave, akom je, určite by jej vodíkový pohon pomohol. Takže do budúcna môžem povedať, že určite sa tým mesto bude zaoberať. A kedy by sme sa mohli prvých vodíkových vlakov dočkať? Tretie sú pripravené. Ta komunikační technika vlastně tady odpovídá potřebám ŽSR, to znamená víceméně může být nasazený ten vlak hned, ale tak hned to zase úplně nebude, musí se udělat spousta práce, legislativní činnosti a samozřejmě, jaký se ten vlak musí vyrobit pro Slovensko. No a na to potřebujeme čas a dost veľa peňazí. V tom dlouhodobom hľadisku ohľadne aj tej ekologie, aj iných aspektov môže byť aj to, že aj keď sa to javí na začiatku drahšie, po určitých rokoch zistíme, že ten projekt bol dobrý. V Prievidzkom mestskom parku žije minimálne 30 druhov vtákov. Rozoznať ich podľa spevu nie je jednoduché, ale dá sa to. Tí, ktorí prišli poslednú majovú sobotu do parku, sa o tom presvedčili na vlastné uši.
takýto vtáči orchester počujeme v čase hniezdenia skoro ráno. Nie všetci však vieme určiť, ktorý zvuk patrí konkrétnemu druhu vtákov. Aj podľa skúseného ornitológa Vladimíra Slobodníka a jeho syna Romana je to náročné na čas. Keď človek začína to spoznávať, tak potrebuje si to prehrávať pred tou hniezdnou sezónou, kedy to naplno začína spievať. No a časom si to človek osvojí a už som teraz v takom štádiu, že keď niečo pípne, tak viem, čo to píplo. Tak a tie decká to počujú, ale len to majú zmiešané. Tak preto som doniesol aj MP3 a z tých im púšťam oddelené tie zvuky, čo si v tej zmesi zvukov potrebujú všimnúť. Mám strašne rada vtáčiky, lebo sú takí pestrofarební a sú tak strašne krásny. A ktorý sa ti najviac páči? Asi taký, čo sa chová aj doma a žije v Austrálii, zebrička austrálska. Tu chovám aj doma, že som chcela pracovať v zoo medzi vtáčikmi. My sme prišli hlavne preto, lebo mňa veľmi baví pozorovať vtáčikov. Hlavne keď lietajú a ten spev. A ktorého máš najradšej, ktorého vieš spoznať? Sikorku. A podľa čoho ju poznáš? Aký má ten zvuk? Taký... Viem ho neviem opísať, ale viem ju poznať podľa brúška. Ornitológovia mali natiahnuté aj siete, do ktorých nám odchytili nejaké vtáky, takže deti mali možnosť vidieť aj zblízka. A naozaj také vtáky, ktoré nie sú bežné, ale najviac ich počuť, paradoxne. Toto je penica čiernohlava. A môžem si ho dať medzi prstami. Možno si zapýtate, že prečo čiernohlava, keď má hnedú hlavičku, tak samček má čiernu hlavičku, toto je samička. No a tuto nebudeme tak dlho držať kvôli tomu, že teraz má určite mláďatka, takže nech ide rýchlo za nimi, dobre? Spevom sa vtáky dorozumievajú medzi sebou. Používajú ho najmä na obhajovanie si svojich hniezdnych teritórií, teda na ochranu hniezda so znáškou alebo mláďatami. Toto je pinka, ktorá sa nám tu ozýva. Tu som ja. Sem mi iný pinkož nevlezie, lebo ho vypráším. Hej, takže... To je jeden dôvod. No a potom sú také pípania, ktoré sú ťažko rozlišiteľné a to sú len také, akože samička pípne samčekovi, idem z hniezda, poď ma vystriedať a podobné. To už nie sú také typické spevy. Popri rozpoznávaní vtáčieho spevu sme sa dozvedeli, prečo sa vtáky krúžkujú. Dôvodov je viac. V posledných rokoch sa dostáva do popredia fakt, že je to najlacnejšia metóda vedeckého výskumu vtákov. Lebo to, ako sa zistí pohyb tých vtákov, vek tých vtákov, smerovanie migrácií, nemáme nič lacnejšie. Akákoľvek vysielačka, ktorá sa na toho vtáka dá, je jednak pre neho obmedzujúcejšia, ťažšia a oveľa drahšia ekonomicky. Ten krúžok má pár centov na toho malého vtáka a slúži počas celého jeho života. Keď okružkovaného vtáka chytia odborníci v určitej krajine, odčítajú mu z krúžku údaje a nahlásia v centrále. Tak sa zaznamenáva jeho pohyb, ale i zmeny v pohybe. Taká penica čiernohlava, ktorá sa sťahovala celé 20. storočie cez juhovýchod do Severnej Afriky. Teraz sa zistuje, čím ďalej, tým väčšie percento penic čiernohlavy, ktoré zimujú v Anglicku. Nemajú e-mail, nemajú SMS-ky, nič. A oni zistili, že do Anglicka je to za štvrtinovú energiu ako do Afriky. A prežijú tam, lebo Angličania sú fanatici do vtákov a do ich ochrany. Tam ich absolútne nestrieľajú, tam ich krmia dokonca rozpolenými pomarančami a grapefruitmi, prerezanými na poli a napichnuté na veľké klince. Ranné spoznávanie vtáčieho spevu zorganizovala Základná organizácia Slovenského zväzu ochrancov prírody a krajiny Prievidza ako prvé zo série podujatí v rámci participatívneho rozpočtu mesta Prievidza. Ďalšie aktivity budú v areáli ochranárov na nábreží svätého Metoda 17. V pláne je poradenstvo, ako si založiť zelenú strechu alebo kompost, problematika túlavých mačiek a psov, fungovanie záchranných staníc pre zvieratá.
Na jeseň pripravujú členovia základnej organizácie Slovenského zväzu ochrancov prírody a krajiny premietanie filmov zameraných na ochranu prírody.